No, tak poďme na to. Čo to tu je? Čo to je? Nezavádzaj, chlape. No, tak poďme na to. Ja som niekde na samote u lesa, nikde nič. Ale máme tu aj nejakú streľbu, neďaleko. No čo tu máme? Bandáž, tá sa zíde. Ja určite využijem. Určite budem potrebovať. Ak ma niekto nedostane hneď na prvú ranu. No, takže mám len malú pištolu. A je tu... už budem musieť aj dbať na to, aby som bol najedený a aby som bol napitý. Takže budem musieť aj piť a jesť. Tu máme niečo. Ďalej, chodí tu nejaké auto, nejaké vozidlo, nejaký vehikl. Červený kríž a pomáha. Vlastne rozdáva jedlo a pomáha. Čaj, jablíčko. Pomáha ľuďom, ktorí potrebujú pomôcť. Kurňa ide po mne. We go right in front of the car. Food and a bandage. Ja keby som vedel, jak sa keca. Bol nejaký dobrý človek. Tak ja by som tým ľuďom pomohol aj ináč. Keby som mal nejakú M16. Tam ako môžeme vidieť hore vľavo. Niekto tam žiada o pomoc. No napíš, kde si a ja ti prídem pomôcť. Bude na tom stožiari niečo? Som vážne zvedavý. Ja tam asi vylezem. Nedá mi to.
Ome. Kým tu nikto nie je. A dole v dedine sa strieľa. No, mohlo by tam byť nejaké SVDčko. A hneď by som tam ostal. Ostarlovať to tam. No. Koľko tu je zbraní, dívaj sa. No nič. Ome znova. Takže máme nový život. A ja sa trochu zorientujem a môžeme ísť na to. No, máme tu dedinku, tak poďme hneď tam. To je tá pila, tu už som zažil prestrelku s ajíčkami. Vzadu nejaký dym na kopci. O, to je pekne ďaleko. Ja sa skúsim nalútovať a môžeme sa vydať aj tam tým smerom, jak to dymí. Čo to je jablka? O, dívaj sa. Niekto mi tu nachystal svačinku. Tak, kto si tu je? Som počul. Zmetek má posledný náboj asi, jak ešte vôbec mám. Do prdele, čo ho netrafím. A tomu už munícia došla, už možno aj mne. Tak pomeň na peste. Tak neviem, či mu dávam hit, či dáva on mne. Ale krváca. Lapec krváca, dávaj, už lahni. To ma nebaví. Ja neviem vôbec, či to funguje toto. Tam je tretí hráč, ten nás dostane obidvoch. A mi zdalo, že tu dosi prebehol. O. Tak som ho dostal.
Ale hen tam ešte niekto prebehol, sa mi zdalo. Kde je to jablko? Tu je. No nič, poďme ďalej. Nejaký ohýnek, aha, kúrňa. Do prdele, no tak, no ja si ho tu počkám. Skúsime to na peste. Si myslím, že som zmizol zadným vchodom. Je tu stále. Ani sa nepohnem. No poď, kde si? Rozdáme si to na peste. Je tu dole, idem sa ním. Zmetek z babelí. Tu je. No a dobrý vatoh, ten si vezmem. Kámo, daj mi ten backpack. Neutekaj mi. Máš to spočítané. Nejakú väčšiu zbraň, dívaj sa. No však už ho hitni. Teda toto je systém, toto je nedomyslené ešte. Ešte potrvá, kým to bude nejaké plnohodnotné DayZ-ko. Sa mi chce stratiť v tráve. Zmetek.
Ale dobre to vymyslel ináč. To by mu mohlo výjsť. To by mu mohlo výjsť. Ty zmetek. To je sviniar, dívaj sa, ten sa pomaly odplazí. Už som ho tam mal. Ty vole, kam zmizol, to je zmetek jeden. Že by mu to vážne vyšlo. Kde je? Sa vreca nemohol odplaziť. Aniž by som ho počul. Alebo videl. Odplával. Dole po rieke. Kurňa, už som ho mal. Už som videl, že budem mať ten backpack jeho. Tu na mňa vyskočí teraz celý zregenerovaný plný síl. A dostane on mňa. Je zmetek. Je zmetek. Ako mi mohol ujsť? Nechápem. Ale počkaj, ja si ho počkám niekde. Niekde v tej chalúbke. On si bude myslieť, že som vypadol. Že ma to prestalo baviť a ja si ho počkám niekde. Ako ten týpek ma naštval. No nemôže byť ďaleko. Taká škoda. Taká škoda. Nedá mi to, idem sa tam ešte raz pozrieť. Tam nebude ležať nikde mŕtvy.
No kam mohol ujsť, ja vôbec neviem. Ale zahral to dobre ináč. Toto zahral dobre. Sme tak jeden, nebudem tu strácať čas s tebou. Ten už je dovie kde. Na opačnom konci mapy. Kašlem ja na teba. Aha, tu máme nejakého. Kurna, pome, pome. Nelehká zranení. Dávaj, lahni. Ops. Daj mi zbraň. Ale to som nechcel. Ko hľadať, to som chcel. On sa tu spávne za chvíľu znova. Žije. Dlho nebude. Taký nezničiteľný. Uzdravování, čo to je? A kašlem na vás, idem ja niekam ďalej. To nebol ten typek, ten mal batoh, ten to nemal nič. Zrnesím na tú pilu. Zásobník dřevěných pilín. A je plný? Aha, tam máme niečo. Dívaj sa. Máme lest. A aj tu je niečo. Tu toho je.
Všetko prázdne. No čo, už tu nič nenájdem. No a teraz ak sa dostanem dole. Takže na pile nie je nič. Môžem ísť ďalej. Nenájdem, budem musieť nájsť nejaký ten vojenský objekt. Tam nalutovať nejakú tú M16. S tým už sa dá niečo. Sa skúsim napiť. Aj keď asi ani nie som smedný. Dáme ešte raz. Zatiaľ nie som ani hladný, to je v pohode. No, idem tam tým smerom, ak bol ten dym, tam. Ale streľba je tu všade. Tam niekto pobehuje, aha. Ale už beží za streľbou dole. No, nemám ako dostať, jedine ho zase skúsiť uboxovať. No, ale načo? Maximálne budem mať len toho Makarova. A čo je? Došlo. Nejaké chybie. Tak pokračovať budeme za chvíľu. No, takže som naspäť. Tak už sa to načítalo konečne. Počkaj, kde som ja bežal? Aha, tam dole bežal ten týpek. Tu dole sa strieľalo, ale už tu asi nikto nebude. Ubehlo 20 minút, takže... Poďme tam, stále sa tam dymí na kopci, tak poďme.
Za mnou nikto, predo mnou skala. Tak čo to tu máme? No, backpack nepotrebujem, ten mám. No počkaj, ale ako sa tam dostanem? Tady jo, kolom dokola, taký kus. Zaujíma ma to, rád by som tam išiel pozrieť. Možno tadiaľ toto preplávam, nejaký ten ostrovček. Sa zastavím na tej chate. A si dáme svačinku a ideme ďalej. No. Tam jak je ten ostrovek, tak idem tadiaľ. A nejak sa to pokúsim preplávať. Dúfam, že tu nebude nejaký ostrelovač. No tak ukáž, ako vieš plávať.
No a sme tu. A sme tu. Tak poďme. Tam stále palby niekde na kopci. No, nejaké stromky mladé. To je pekné miestečko. Dívaj sa na to. Nádherná pláž. Tuto dať stan a kempiť. No a tu by sa mi to páčilo. Pekné miesto. No ale poďme ďalej. Chýba mi ten ďalekohľad. Nemám ho, čo? Nemám. Aj ten by som uvítal. Aspoň na tých posedoch by mohol byť nejaký ďalekohľad. Počkaj, nemám tu aj nejakú optiku, aspoň. Nemal som niečo také. No to bolo asi v minulom živote. Tak nič. Budem sa musieť zaobejsť bez ďalekohľadu. Už tu máme hustý les. Dúfam, že trafím v tej chate. To bolo asi nejak takto. A tu niekde by som si aj tábor spravil. Je to tu dosť husté. Sa tam zablokoval vo vode. Tu máme sneh. Ale veľa ľudí tu píše do toho chatu, čo nevedia to ovládanie. A je to trochu iné ako v Arme. V Arme 3. V tých módoch. Tam to máme, ten dym. Ja dúfam, že tam nájdem aspoň nejakú M16. Jak to, že tam nechce vyliesť? Je to možné? No počkaj, kde bola tá chata? Ale tá bude asi aj niekde podo mnou.
No ja dúfam, že tam budem prvý pri tom vrtuľníku. A že tam bude na mňa čakať nejaké SVDčko. Vlci tu asi nie sú, ani medvede. Takže to by mala byť pohoda. Už mám za sebou pekný kus cesty. Ja dúfam, že sa to vyplatí, že tam nájdem niečo. A že to nebude len nejaký ohýnek založený. Tu máme čo? Čo to tu je na ľavo? A tam je nejaký tunel. No ja nemám žiadnu muníciu, nemám nič. Ak to niekto bude, moja jediná šanca sú zase moje peste. Vybehnem na neho a skúsime ho uboxovať. Počka, kde je ten dym? Tu. Jaj, tak tu sú aj kasárne nejaké. A to je letisko. Tu budem musieť byť opatrný. Nemyslím si, že tu budem sám. Tam je nejaká vlajka, možno nejaká bejsa. No čo spravím, idem rovno k tomu vrtuľníku. Idem rovno, vlastne tu bežím kvôli nemu. Takže uvidíme. Tu ma niekto zastrelí. Tak dúfam, že až pri tom vrtuľníku. Pasok vláčim po zemi za sebou. Ó. No dívaj. Nedostupné, čo to je? No ja to budem musieť asi reštartovať. No a nič tu nie je. Aba je tu, aha, dívaj sa. Je tu SVDčko. Aha. Tak toto sa mi naozaj nepáči. Ja sa tu kdesi zašijem a idem to reštartovať. Kurňa, ja nič nevezmem. No, tak som naspäť, ukáž, či to pomohlo alebo nepomohlo.
Dávaj, dávaj, dávaj. Človeče. To už je iná výbava. Iný arzenál. Ale aj to akáčko by som bral. Tak ukáž. Tu ešte máme. A ja mám muníciu. Potrebujem nájsť muníciu. Zbrane tu síce sú, ale bez munície. Naberem všetko, čo sa dá, potom sa rozhliadnem a potom... Až čo to mám. Ja tu vlastne nechám to SVDčko. Zmen si toto. Tak poďme, ešte to lisknem sem hore pozrieť. Nič tu nie je. To nemyslí vážne. To nie je. No tak sa rozcvič. Mám chuť to vypnúť. Tak stávajú sa aj horšie veci, že áno. Ale aspoň viem, aké zbrane sa tam nachádzajú. No, určite sa tam vrátim. No, len čo sa zorientujem, možno tam hneď pobežím. No dívaj, už máme batoh. No, a kde to bolo? No tak znova.
Dobre, máme ďalšiu zbraň. Zrovna sa mi tu niekto spavnul. Nemá tu zbraň. A tu je. No, sorry, kámo. Zmiznem odtiaľto. Nič nebude, toto bude vylutované. Ja sa idem nejak zorientovať, asi sa pozriem na mapu. Ale zalezem sem desi do tých stromov. No ukáž to. No kde to bolo? To som plával. To bolo tu niekde. Západní štíty. To muselo byť niekde tu. Tu je vojenský objekt. Kozí zátok a ja som plával tu. Saint-Pierre. No myslím si, že to bolo tu niekde. Alebo že by niekde inde. A teraz neviem. No nič. Pôjdeme rovno za nosom. Aj, už som mohol mať to SVDčko. Alebo tú ostreľovačku. Sice mal len jeden náboj. No, tak ďalej toto nepôjde. Musíme ísť tam. Zapadá slnko. Za chvíľu bude tma. Oho. Jaže, aký obiešenec tu visí. Čerstvení. Nič tu nie je, nič. Ja som niekde mimo, úplne. Ja budem musieť ísť tam. Som niekde na nejakom poloostrove, odtiaľ to cesta nevedie. A to som zase, kde som aj začínal. Sa mi tu niekto spavne a dostane mňa. Aha. Kašlem na neho. Sorry, man. Ide po mne parchant jeden.
alebo sa zastrelil. Alebo je tam ešte jeden. Ešte ďalší týpek. Okay, poďme ďalej. Poďme ďalej. Hľadať to miesto. Hľadať to zasnežené miesto, kde som zahučal. Ja by som rád niekde poobral zo pár tých jablok do cesty. To nebudú. Nemám aspoň niečo pod zub. Vyštveram tú skalu vôbec. No táto to asi nepôjde. Tade auto. Možno tudy. Jaj, teraz by to chcelo ďaleko hľad. Nič. Poďme ďalej. Pred sebou dlhú cestu a za chvíľku zapadá slnko. Za chvíľu je tma. Tam je hrad. Som asi tu, Som sa spavnul. Som niekde tu. Takže stále rovno po ceste. Mám hodinky? Nemám. Nič nevidím, kde by sa dalo čo nalutovať. Žiadne nejaké miesto, žiadne domky. Tak čo tu máme? Jediné, čo tu máme, je nádherný výhľad, ale nič, žiadne miesta na lutovanie. No, tu je nejaká búda. Poďme tam.
Ak toto má byť, tie zbrane majú byť vzácne. Aha. Kodovka. Celkom zachovala. Tá moja nie je v takom dobrom stave. No boty mám. Ja mám boty, tie nepotrebujem. Ešte náhradné diely. Ako som na tom s jedlom a pitím, v pohode. Sadíte, ale je to v pohode. Ale to je taká pustatina, že tu nič nie je. Tu máme posed. Skúsim aj ten posed. Tu je niečo. Som zvedavý na tie posedy, či sa tam niečo spavnuje. Aj tu máme nejaký tunel. Aj tam na tom letisku bol tunel, ale bohužiaľ som sa k nemu nedostal. Zas som len tak blbo chcípol. Zas to nejde? Nejde. Tu ale absolútne nič nie je. Žiadny domek. Žiadna vojenská základňa, kde by som našiel aspoň nejaké AK-čko. Nič. Alebo M16-ku. Do začiatku. Budem si to musieť zase poctivo odbehať až tam. K tomu vrtuľníku na to letisko. A prečo mám tie... ten kríž červený, nemal by byť biely. Asi som unavený. Budem sa musieť pozrieť na to moje zdravie. Neviem, možno si musím len oddychnúť. Na chvíľu spomalím, oddychneme, vydýchame sa, môžeme ísť ďalej. Má sa mi tam hore nechce liesť. Pozrieme len sem, či tu niečo je. Nič tu nie je. By to bola skutočnosť, reálny svet, tak si tu lahnem, zavriem, vyspím sa do rána. No a kam? No a dole sa strieľa. Ja to vezmem tadiaľ to stále. Rovno ako idem. Nie, že by som sa bál tej strelby, ale... nechcem to chcípnúť zase zbytočne. Chcem sa dostať niekam ďalej, k nejakej lepšej zbrani a potom už... môžeme niečo... niečo aj robiť.
Dívaj na to. Chvíľu sa budeme kochať výhľadom. Chýba mi ten ďalekohľad nejaký. Aha. Tak aj tu máme nejaký vrtuľník. Máme tu aj chatu. Ideme pozrieť do chaty, čo sa tam spavnuje. No to zbehneme dole. Jak to je nejaký vrtuľník, ale vypadá to. Hráč. To vypadalo ako hráč. On zmizol. Tam mám posledný náboj. Vymeň to. No. Poďme si pre neho. No ako som dobre videl, ako by tam stál hráč na tom kopečku. Išiel dole. No je docela možné, že ma videla, tiež tu niekde čaká na mňa. Alebo už išiel z tej chaty, vylutoval ju a už ide tam na opačný koniec. Ja to tu skúsim prebehnúť rýchlo. Alebo to bol nejaký stromek. To som zase ja videl. Čas blúznim nejakých duchov asi. No jak tu niekto bol, zase mi vypálil rybník. Zas sa dostane skôr aj do chaty, aj k tomu vrtuľníku.
Chata horník. Také obiešenecké títo. Nechám si toto moje zatiaľ, to maskáčové, čo mám. Ten už mi tam bude lutovať dole tú helikrešku. Bežím tam. No alebo som videl ozaj nejaký stromek. Zdalo sa mi to, ako keby tam niekto stál. Tak, pome. No, jak už tu niekto bol a vzal si odtiaľ ostreľovačku, tak už to tu kempy. A to poznáme za chvíľu. Môže byť hoci kde. Nič, prebehneme to kolo dokola. Uvidíme. Máme niečo. Ver to všetko, hlavne muníciu potrebujem do toho nejakú.
Nič? No. Tak základ máme, zbraň máme, ale ešte potrebujeme do toho tie náboje. No, asi bude najlepšie vypadnúť odtiaľto. K vrtuľníku sme sa dostali. Ešte aby sme sa dostali od neho. Ale máme aspoň ďalekohľad, mám aspoň nejakú tú skoupu. To sa začapím a pozriem sa na to. Za chvíľu sa tam spávne možno niečo ďalšie. Zase ďalší príde na svoje. Keď tam dobehne. No, ja ešte popobehnem kúsok ďalej a odpojím to. Už sa aj stmieva a je aj kopu hodín. Necháme si to na budúce. No, ja sa chcem dostať na to letisko, tam kde som bol, ale kde to je, kadeľ mám ísť, nemám vôbec potuchy. Takže budem bežať stále niekam rovno, až kým nenájdem nejaký ten bod, nejaké známe miesto, ktoré mi bude povedomé. A tu nám niekto pobehuje. No kam bežíš, chlape? Tiež nevieš čo, ako aj ja. Je to také na náhodu. No okej, ja to tu týmto pekným pohľadom ukončím. Na budúce pokračujeme ďalej. Smer letisko.